Vítaj, dnes chcem v krátkosti hovoriť o príbehu mladej atlétky, ktorá mi svojou odvahou a snahou pre férovosť a pravdu ide príkladom. A môže ísť príkladom aj tebe. Možno si myslíš, že idem hovoriť teraz o nejakých obdivuhodných športových výkonoch, ale ide o inú vec. Selina Soul počas 4 rokov štúdia na strednej škole súťažila, tak ako ostatné dievčatá, v atletike proti biologickým mužom, respektíve chalanom. Každý jedenkrát som prehrala, hovorí Selina. Stalo sa tak, pretože Connecticut zmenil svoje pravidla v ženskom športe. Jediná vec, ktorú musel vlastne muž alebo chalan spraviť, bolo podpísať kus papiera, ktorým školu uniformoval, že zmenil pohlavie. Potom začali dvaja chalani súťažiť v ženskej kategórii. Každý jedenkrát prehrala a zanechali ju za sebou o 20 metrov. Hej, Selina sa preto vlastne nekvalifikovala tam, kam chcela a musela súťažiť v iných pre ňu možno nie tak bežných disciplínach. Myslím, že ona súťažila hlavne v šprinte, ak sa nemýlim. Selina hovorí, že keby tam neboli chalani, kvalifikovala by sa. Pokračuje slovami, že chalani vyhrali každú súťaž, kde šli. Samozrejme, nie sa čo čudovať, je jasné, že muži a ženy nie sú biologicky identickí a hlavne v puberte nastávajú hormonálne zmeny. Jednoducho povedané, muži majú fyzickú výhodu oproti ženám. Museli tí chalani alebo muži podstúpiť nejakú lekárskú intervenciu, napríklad dávkovanie hormónmi opačného pohlavia, aby mohli súťažiť v tejto ženskej kategórii? Zdá sa to byť nepravdepodobné. Selina hovorí príklad, kde chalan súťažil nejaké 3 sezóny a potom počas 2 týždňov prešiel na dievčenskú súťaž, ak som tomu správne porozumel. A vlastne 2 týždne sú sotva dostatočné na hormonálnu terapiu, ktorá by mala nejaký výrazný dopad. Selina hovorí, že všetci protrans aktivisti hovorili, že telesnosť nemá nič spoločné s rodovou identitou. Je možné, že ak by sa od biologického muža vyžadovalo brať nejaké hormóny, napríklad estrogen predtým, ako bude súťažiť v ženskom športe, že by to bolo jednoducho vnímané ako transfóbne. Čo by som chcel tak zdôrazniť je, že často je pozornosť zameraná na to, ako sa bude trans osoba cítiť, keď jej nebude umožnené súťažiť tam, kde chce, a nie je len o šport, ale napríklad aj o používanie šatní a podobne. Inak povedané, keď nebude týmto ľuďom umožnené robiť, čo chcú. Ako si málo sa však zamýšľame, ako sa budú cítiť ženy a dievčatá, keď budú musieť súperiť proti biologickým mužom, alebo keď budú musieť zdieľať šatne alebo iné miestnosti s biologickými mužmi, ktoré o sebe hovoria, že sú ženy. Áno, v podstate sa stráca ich súkromie. Po mnohých prehrách sa Selina sama pýtala, prečo to vlastne robí, prečo tvrdo trénovať a obetovať sa, len aby bola tretia alebo na horšom mieste. Selina je však bojovníčka nielen na trati, nielen otvorene hovorí o nespravodlivosti na strednej škole, s ktorou mala ona a ostatné dievčatá skúsenosti, ale podala aj sťažnosť odvolávať sa na nejakú časť v zákone. Nie je prekvapivé, prečo sa ostatné dievčatá a ľudia boja o tom hovoriť. Môže to mať dôsledky na celú ich kariéru, štúdium a život. Vedia, že protrans aktivisti po nich pôjdu, ak vyjadria, čo je len trochu nesúhlasu. A samozrejme, že budú označení za transfóbnych a podobne, ako sa to dnes deje. Silne sa vyhrážali smrťou od médií, si zaslúžila veľa nenávisti. Anonymné komentári online hovorí, že je lúzerka, že má tvrdšie trénovať. Toto sa stalo, priatelia, na strednej škole. Selina nebola násilná, nepredávala drogy ani nič podobné. Všetko, čo chcela, bola férovosť a spravodlivosť v športe. Pobúrený dáv sa ju však pokúsil zlomiť, útočili na ňu osobne a tak ďalej. Toto je príklad, že niektoré názory a činy sú pre istú skupinu ľudí netolerovateľné. Tí, ktorí chcú toleranciu, netolerujú druhých a snažia sa to pretlačiť do zákonov. V zahraničí sú prípady, kedy rodičia strácali kontrolu nad starostlivosťou o svoje neplnoleté dieťa len preto, lebo nesúhlasili s rodovou premenou svojho dieťaťa a s indoktrináciou do tejto premeny. Áno, lebo deje sa to aj v školách, teda hlavne teraz hovorím o Amerike napríklad. A to sa mi potvrdilo nedávno aj na TikToku, keď som vyjadril istý pohľad, jednak bol inými prekrútený a nie prekvapujúco, niektorí sa asi domnievajú, ako sa mi zdá, že som transfób, hej, alebo ako keby som niekoho zavraždil pomaly. Pričom slovo trans som v príspevku ani len nespomenul. Priatelia, ale ako z toho, že vyjadrí niekto názor, vyplýva, že sa bojí druhých ľudí, alebo že ak s niečím nesúhlasí, opäť odkazujem na podcast číslo 31, že kde som hovoril o tom, či je netolerantné povedať, že sa niekto mýli. A hlavne, ak chceme chrániť svoje deti. Transfób je niekto, kto nenávidí alebo sa bojí transrodových ľudí. Vyjadriť nesúhlas alebo iný názor jednoducho nie je to isté, čo nenávidieť alebo sa bať druhých ľudí. Ak niekto na základe obyčajného výroku alebo tvrdenia usúdi, že niekto má z druhých fóbiu, tak ako prosím,
prosím. To je podobné ako s biskupom Márkom u nás na Slovensku. Hej? Ale ak je napríklad transfóbne povedať, že ide o neférovú výhodu pre mužov v ženskom športe, keď súťažia muži v ženskom športe, potom nie je náhodou cisfóbne takto postupovať voči biologickým ženám a dievčatám v športe. Ide predsa o rovnosť pre ženy a to je to, čo chceme, nie? Veď ak sa vytratí kategória muž a žena, tak nepôjde o žiadne práva pre mužov ani pre ženy. Ako chceme brániť napríklad práva žien, keď nebudeme vlastne vedieť, kto vlastne žena je. Ešte bude problém, že vlastne chceme chrániť dievčatá a ženy, aj chrániť ich súkromie a bezpečnosť. Priatelia, ja napriek tomu cítim povzbudenie z príbehu a odvahy Seliny Soul, ktorá sa nebojí postaviť za pravdu a za spravodlivosť a napriek tomu, že to môže mať pre ňu nepríjemné alebo dosť nepríjemné dôsledky. Toto nie je o rodovej identite, ale o fair play. Aj keď daní chlapci vyhrávali súťaže v ženskom športe, najsilnejšia pre mňa zo všetkých je práve Selina. Je to sila osobnosti a jej úcta k pravde a spravodlivosti. To mi je inšpiráciou a verím, že to môže byť inšpiráciou aj pre teba. Viac k tejto téme nájdeš vo filme a knihe s názvom What is a Woman. Do popisu tiež prikladám krátke video od Seliny a ak by si chcel alebo chcela počuť aj iný, sice opäť trošku nešťastný, ale inšpiratívny príbeh, k tejto téme daj mi vedieť. Je o otcovi, ktorý bránil zdravie a šťastie svojej céry, nechcel sa podvoliť vonkajšiemu tlaku istej skupiny ľudí a bol preto zatknutý a dokonca postavený pred súd. A to len plnil povinnosť otca, ktorú by mal plniť každý rodič. Postaviť sa za svoje dieťa, jeho práva, šťastie a zdravie. Takže to je z mojej strany na dnes všetko. Ak máš tip na nejakú inú tému, daj mi vedieť a budem rád, ak budeš podcast zdieľať. Ďakujem a maj sa krásne, maj ešte pekný zvyšok dňa.